Ahoj, ešte raz. Ahoj, hľadala som ťa. Erika, niečo som zistila. Čo si takého zistila? Je pravda, že odchádzaš do zahraničia? Áno, je to pravda. Zajtra odlietam do zahraničia. Nebolo by to také dobré. Prečo si to myslíš? Denis sa opil a dorezal. No, však to nie je žiadna novinka. Ja keď budem tie 2 roky v zahraničí, tak samozrejme, že bude dorezaný a už aj duplom zabitý. Eriku zabijem. No nech mi všetci veria. A hneď aj idem. Je,